po bylinkách poďme ku zdravotnej téme. Našim dnešným hosťom je pán doktor Julius Muránsky. Veľmi pekne vás vítam v Dámskom klube. Ďakujeme, že ste prišli. Dobrý deň. Ďakujeme, dobrý deň. Príjemné popoludne. Ďakujeme. Ja som našim divákom už v úvode prezradila, že sa ideme venovať trošku jazvám. Nie trošku, ale naozaj. A ideme sa rozprávať o jazvách, ako sa dá jaziev zbaviť, pretože každý k ním príde iným spôsobom. Niekto po operačnom zákroku, niekto možno po nejakom zranení. A dokonca sme sa zhodli na tom, že existujú aj jazvy, ktoré nám zostali po ovčích kiahňach. Tak chceme vedieť, či sa dá všetkých týchto jaziev druhov, ktoré som spomenula, zbaviť navždy. Toto sú už jazvy, ktoré sú viaceré typy a nedá sa univerzálne povedať. S každou jazvou sa dá pracovať. Jazva je proces vytvárania a ten proces je približne dlhý aj 2 roky. Mm-hmm. Takže sú rôzne fázy, kedy sa jazva v prvej fáze čistí, v druhej fáze potom začína produkovať granulačné tkanivo a tvorí vlastne tú hojivú časť a potom sa prispôsobuje. Tie jednotlivé fázy majú svoje charakteristiky, vyzerajú rôzne, ale hovoríme teraz viac menej o kožných jazvách, ktoré sú viditeľné a také. Sú aj jazvy na telách, ktoré vznikajú po popálení, ktoré sú väčšie, o ktorých toľko nehovoríme. A to je taká špeciálna téma. Áno, potom sú jazvy, ktoré vznikajú na končatinách ako nedostatočné prekrvenie a následokom chorôb. Takže jazva a celé telo má súvis v každom prípade. Pán doktor, ak som správne počúvala, to znamená, ak mám akúkoľvek jazvu, ktorá vznikla po niektorého z týchto momentov, o ktorých sme hovorili, je dobré, aby som ju nezačala riešiť skôr ako po 2 rokoch? Nie. S jazvou treba pracovať hneď. Hneď, dobre. Záleží vždy na akom mieste, aký princíp mechanizmu vzniku je tejto jazvy a podľa toho je aj liečba. Mm-hmm. Lebo logicky je rozdiel, keď nie je rana prekrvená, nemá dostatočnú výživu, tak potrebujeme sa postarať o tú výživu. Ak je to miesto, napríklad porezanie prsta... Buďme trošku konkrétni. Mm-hmm. Buďme presne porezané miesto, dajme to na ruke, vytvorila sa nám jazva, najprv bola krvavá, zahojila sa, zostala čiara. A teraz čo s tým idem robiť, aby som sa tej čiary zbavila, ale s tým, že musím byť naozaj asi trpezlivá. Takáto jazvička už keď je vytvorená, tak tam záleží od toho, aká je. Sú jazvy, ktoré sú buď vpadnuté, že sú atonické a vtedy sa dá použiť výplňový materiál. Sú jazvy, ktoré sú v mieste toho poranenia, ale rastú ako keby skoro kolmo nahor a sú výrazne zvýšené a tá je hypertrofická alebo keloidná. Tak tam sa dá použiť viac techník. Buď sa dá obrusovať, buď sa dá odstrániť laserom, buď sa dá plazmou ako štvrtým skupenstvom, buď sa dávajú krémiky, ale hlavné je vedieť, ako tá jazva vzniká a čo preto spraviť, aby taká nebola. Najdôležitejším faktorom je na začiatku infekcia. Pokiaľ je infekcia, treba tú ránu čo najviac vyčistiť. Keď tam zostáva cudzie teleso, tak viac menej je to ako tetovanie, ale s väčším telesom to sa obaluje potom do granulačného tkaniva a to sa samo neodstráni, takže treba tú jazvu v prvom rade dobre vyčistiť, vydezinfikovať. Viem, že je to bolestivé a nepríjemné, ale čím lepšie vyčistenie, tým krajšia jazva. Čiže to je prvý faktor. Niekoľko dní z tej rany musí vytekať obsah. Ten obsah sa buď zdrží vo vnútri, alebo vytečie vonku na povrch. To je taká tá žltá tekutina. Áno, takzvaný serum, ktorý keď je čistý, tak je v poriadku, ale môže tam prebiehať aj fagocitóza, to znamená pohlcovať sa nejaké baktérie, ktoré tam zostanú, alebo odumreté časti a vytvorí sa takzvaný debridement, vyčistí sa tá rana sama od seba a potom prechádzame, keď sa toto už udeje, tak potom prechádza do tej granulačnej fázy, kedy začnú rásť kolagénne vlákna a tie sa postupne menia. Mení sa aj množstvo elastínu vo vnútri, lebo kolagénne vlákna sú viac menej tuhé a preto je jazva tuhá. Na začiatku potrebujeme mať dobre prekrvenie, takže je tá jazva červená. Sú tam drobné kapiláry, ktoré ju zásobujú a potom, keď tá jazva starne, tak tie kapiláry ubúdajú a jazva sa ako keby stráca. Tá hmota tam zostáva. Trošku viacej elastínu sa môže tam usádzať, že začne byť trošičku prúznejšia, ale minimálne len. A vtedy tá jazva zbledne. Po úplnom zblednutí je vlastne vyzretá.
Zasahovať do tejto liečby môžeme už od začiatku tým, že ju vyčistíme. Potom môžeme zasahovať v priebehu toho hojenia, to znamená v priebehu tých 2 rokov, ako do jazvy tvoriacej sa, ktorá je ešte akutná. A tam môžeme používať viac techník. Jedna z techník je lokálne ošetrovanie, ktoré si môže každý robiť sám, a to je nedráždiť tú jazvu. Keď sa jazva nedráždi, tak nevytvára sa taká veľká a robí sa to najčastejšie nejakými silikónovými krémmi, olejčekmi, krytiami. Robí sa to denne, že sa to nanáša vlastne, dajme tomu, vráťme sa k operáciám, ťažkým operáciám, tam nám zostane jazva, napríklad na hrudi, a denne si mám takýmto niečím silikónovým natierať a teda sledujem to, čo ste všetko povedali, ako by tá jazva mala vyzerať, hej? Áno, treba vedieť, že akýkoľvek materiál dráždi tú jazvu. Aj bavlna najjemnejšia dráždi. Preto sa používa silikón ako inertný materiál, ktorý tu práve zabraňuje tomuto styku a toto lieči, že je zábrana. Keď je to na tvári, tak vtedy to veľký význam nemá, lebo tam nedráždíme ničím, iba po prípade make-upom. Čiže to je jedna vec. Keď ste spomínali, ako masírovať jazvu, treba, aby bola lepšie prekrvená, ale najúčinnejšie sa ukazuje tlaková masáž, to znamená stláčanie tej jazvy, a to niekoľkokrát denne, 2-3 krát denne, po nejaké 2-3-5 minút, stláčanie a uvoľňovanie. Prepačte, že do toho vstúpim, ale vie to pacient, ako to má urobiť, to stláčanie? Nemôžem si tým stláčaním ako pacient ublížiť? Môžeme. Môžeme. Čakala som, že nie. Veľmi jednoducho. Na jazvu má vplyv aj tangenciálne pôsobenie a všetky tie síly, ktoré pôsobia, a viac menej ju rozťahujú. Takže zlou masážou viete toto práve navodiť a viete vytvoriť potom keloidnú jazvu, ktorá sa rozrastá do plochy aj mimo tej reznej rany samotná, alebo mimo toho poškodenia. To je ten najhorší stupeň. Takže práve toto je. Preto hovorím o tej masáži. Najjednoduchšie je iba stláčanie, vtedy takéto nepôsobí a vtedy je to najúčinnejšie. Poďme k tomu, že dobre, 2 roky sme poslúchali a zbavovali sme sa jazvy spôsobom, ktorý je určený, robili sme všetko tak, ako sa má. Zacelená je, dajme tomu, tá rana. Môžeme sa rozprávať práve o tom hrudníku, možno po tej operácii. Akú má potom pacient možnosť? Dá sa tej jazvy zbaviť alebo nie? Hrudník je práve také miesto, kde sa tvoria viac tie keloidy na tele. Tá jazva, s ňou sa dá pracovať. Záleží od toho, aká je. V každom prípade väčšinou je to nejaká reakcia organizmu. Organizmus môžeme utlmiť, alebo reakciu organizmu na to môžeme utlmiť. Väčšinou z toho injekcie steroidov alebo kortikosteroidov, ktoré sa aplikujú priamo do jazvy alebo pod jazvu. To má väčšinou účinok taký, že tá jazva sa stane menej zápalovou, vybledne nám a potom vieme riešiť následne. To je taký prvý krok, ktorý by mal byť. Opakuje sa to aj 3-4 krát po 2 týždňoch alebo po mesiaci, záleží od toho, ktorá jazva ako reaguje. Takže to je prvá vec. A potom sú to fyzikálne metódy, ktorými vieme ďalej riešiť. To znamená, buď ju nejak zbrúsiť mechanicky, všetko, na všetko sú ako rôzne prístroje. Buď sú to potom prístroje pomocou elektriky, a to je buď laser. Je možné, že sa to spraví plošne, a je možné, že sa to spraví ako keby takými malými popáleníkami, kanálikmi do hĺbky, ktoré spália tú jazvičku v takýchto maličkých vrstvách a tým pádom ju stiahnu. A druhou časťou zase zbrúsia tú povrchovú vrstvu, tým pádom sa zmenšuje takýmto spôsobom. Môže to byť potom ošetrenie radiofrekvenciou, môže to byť plazma ako štvrté skupenstvo, ktorá má výhodu oproti tomu laserovému, že je to celá plocha, ktorú ošetrí, že popáli, ale nejde do hĺbky takto. Takže nerobí takéto jazvičky potom ako po radiofrekvenčnej, že sú také milimetrové bodky na koži. Takže to je ďalšia metóda a takéto metódy sa vyvíjajú stále ďalej a ďalej. Treba ešte sme nespomenuli žiadne krémiky a takéto. K tomu som myslela preparáty a ja krémy. Ak to ľudia skúšajú? Ja som skôr myslel teraz na vitaminózne prípravky, ktoré sa dávajú vtierať a takisto môžu obsahovať aj tie kortikoidy, ktoré sú, ktoré sa môžu používať už od tých skorších fáz, a toto je tiež také dôležité pri tej masáži, na čo som zaujímal. Ale to znamená, že keď je niekto z pacientov, ktorý vlastne prechádza tými, najprv to skúša tými masťami a tými rôznymi preparátmi, ktoré sú na to určené, to nie je, že je to nejaký jeho voľný nápad a nedostane sa možno k efektu, ktorý očakáva, potom je dobré, ak nastúpia práve vami spomínané metódy, ten laser alebo to radiofrekvenčná, ten zásah a tak ďalej. Robí sa niečo z toho v anestézii? Väčšinou nie. Väčšinou tieto ošetrenia sú v lokálnej, iba plošnej
plošne, že sa natrie nejaký krém anestetický a ošetrí sa to takto. Nie je to také výrazné, keď niekto dá sa dať aj lokálna anestéza, ale nie je to také dôležité, nezvykne to tak bývať. No a potom je ďalšia možnosť, keď už všetky tieto metódy zlyhajú, tak sa rozmýšľa nad tým, že tú jazvu ošetriť chirurgicky. To si povieme ešte v druhom vstupe. Dobre? Ďakujeme veľmi pekne. Začali sme dnešnú tému. Ak vás trápia jazvy, jazvičky, počuli ste pána doktora Muránskeho. Bude odpovedať aj na vaše otázky individuálne, ale na druhej strane v závere našej dnešnej relácie sa budeme venovať vašim otázkam a možno, respektíve nie možno, ale určite aj tomu chirurgickému zákroku.